Dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii, kde by sme chceli predstaviť za naše hnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti obsadenie našej eurokandidátky do volieb do Európskeho parlamentu. Uvedomujem si, že dnes Slovensko žije skôr prezidentskými voľbami a emócie v súvislosti s eurovoľbami sa možno ešte len dostavia za 2-3 mesiace. Len chceme a považujeme za veľmi dôležité predstaviť našu kandidátku skôr, aby ľudia vedeli, do koho môžu vložiť svoju dôveru, koho by sme chceli, aby boli reprezentantmi Slovenska v Európskej únii alebo v Európskom parlamente. Náš európsky priestor a zoskupenie štátov a národov, ktoré vzniklo formou Európskej únie, považujeme za unikátny projekt. Projekt, ktorý nám, občanom Slovenskej republiky, zabezpečil mier už skoro pre 3/4 storočie. Je to unikátny projekt, kedy sa spojili národy a štáty v záujme toho, aby práve zabezpečili mier, zabezpečili lepšiu spoluprácu, postupne otvorili hranice, aj hospodársku spoluprácu. Dnes ako občania Európskej únie, alebo deti, ktoré sa dnes narodia, alebo možno aj tie 18-ročné deti, ktoré dnes sa stávajú už dospelými, si ani nevedia predstaviť, čo to bola túžba za to, aby sme sa raz súčasťou tohto európskeho projektu stali. Dnes to berú ako samozrejmosť, ale my to za samozrejmosť neberieme. Súboj a boj za to, aby Európska únia zostala pokope, aby tento náš európsky dom, ako ju tak obrazne môžeme nazvať, alebo aby táto európska loď, na ktorej sa všetci vezieme, zostala celá a nepotápala sa, musíme zvádzať v každých jedných voľbách aj v období medzi voľbami. Dnes môžeme povedať, a keď si pozrieme správy zo zahraničia, fašistické strany a ich reprezentanti si už leštia Kanady na to, aby zaútočili vo voľbách do Europarlamentu a aby sa pokúsili náš európsky projekt oslabiť, rozbúrať a znova nechať Európu rozdelenú možno medzi západnú časť, ktorú si adoptuje Amerika, a východnú, ktorú by chceli, aby si adoptovalo Rusko. My chceme bojovať za Európu. Je to náš spoločný dom, v ktorom máme síce maličku, ale našu vlastnú izbu. Možno na treťom poschodí niekde v kúte, ale je to naša vlastná izba v tomto spoločenstve národov a štátov. Je to, ako som povedal, unikátny projekt, ktorý dlhodobo zabezpečuje mier a stabilitu. A myslíme si, že keď nám niečo na tomto projekte vadí, tak nemali by sme ísť do Európy ho búrať, ale mali by sme si ho opraviť tak, ako sa stávame k svojmu domu, keď možno z neho opadá fasáda alebo je treba premalovať obývačku. Áno, niekedy možno tento projekt nefunguje ideálne, niekedy možno je príliš skosnatelý a pomalé rozhodnutia robí. Videli sme to možno pri migrantskej kríze, ale je to náš spoločný európsky dom. Je to naša spoločná loď, na ktorej sa všetci vezieme a opravovať ju tým, že budeme do nej úmyselne robiť diery, zrejme nie je správne. Dovoľte teda, aby som predstavil ľudí, ktorých sme na túto kandidátku postavili za naše hnutie a ktorí veríme, že budú hájiť dobre farby občanov Slovenskej republiky a budú bojovať za tento európsky projekt a nie proti nemu. Zároveň teda môžem povedať, a z toho, čo som povedal predtým, vyplýva, že sme eurorealisti. Čiže nie sme slepo veriaci a zbožňujúci ľudia Európsku úniu, ale sme ľudia, ktorí tento projekt vyznávajú, ktorí chceme, aby ten projekt zostal zachovaný, ale zároveň vieme pomenovať chyby, ktoré robí a chceme ich naprávať. Čiže nechceme búrať, chceme budovať, chceme prispieť k oprave a dovolte teda, aby som začal od čísla 2 na našej kandidátke. Číslo 1 predstavovať nebudem, ten sa predstavil pred 2 dňami sám, možno kontroverzne, ale sám. Čiže číslo 2 na kandidátke je Michal Šipoš, tu vedľa mňa. Mišo pochádza zo Starej Ľubovne, má 37 rokov, vyštudoval učiteľstvo na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity, vybudoval prvú optickú sieť v svojom meste v Starej Ľubovni a podnikal teda v IT oblasti. V súčasnosti je poradcom pre naše hnutie a takým poviem, že media setterom, máme taký náš názov, čiže človek, ktorý určuje agendu, ktorý
sa rozpráva aj poradcom pre poslancov, vie pomôcť im, ako odkomunikovať agendu a podobne. A je trojnásobným mestským poslancom v Starej Ľubovni. Dlhodobo sa venuje občianskému aktivizmu v teda svojom okolí, hlavne v Starej Ľubovni. Čo o ňom viem, tak tou svojou húževnatosťou a bojovnosťou sa mu podarilo zrušiť herne v svojom rodnom meste a vlastne zastaviť hazard. Je členom aj tej občianskeho združenia Zastavme hazard. A je, môžem teda povedať, odkiaľ ho ľudia možno poznajú, ktorí sympatizujú s našim hnutím, bol spoluorganizátorom protestov Bonaparte, alebo takým hlavným organizátorom, organizátorom týchto protestov. Myslím si, že keď to poviem jednou vetou, je to bojovník, ktorý sa bude, keď sa stane europoslancom, určite sa bude za Slovensko biť tak, ako sa bil za svoje mesto, za záujmy ľudí v jeho meste, tak isto sa je schopný byť za Slovensko v Európskom parlamente ako lev. Mišo, vitaj na kandidátke. Díky moc, že si pozvanie prijal. A tretí v poradí je Peter Polák. Toho pozná Slovensko trošku viac. Peter je tu po mojej pravej strane. Je to vysokoškolský pedagóg a v minulom volebnom období sa s neho stal prvý rómsky poslanec Národného parlamentu, alebo nášho parlamentu Slovenskej republiky. Boli sme hrdí, že sa nám to podarilo, alebo ja osobne som bol veľmi hrdý na to, že aj takýmto spôsobom sme mohli dať deťom v osadách, ktoré veľakrát žijú tak bez nejakého pozitívneho vzoru a trošku bezprízorne v tom, že nedokážeme ich motivovať alebo ukázať im nejaký vzor, prečo je dobre chodiť do školy a čo môžu v živote dosiahnuť, že sme Peťovi ten priestor dali, že Peter tú ponuku prijal. A takýmto spôsobom sa vlastne stal pre mnoho tisíc detí v osadách vzorom, že oplatí sa učiť. Že keď sa budem učiť a budem vytrvalý, tak nakoniec sa môžem stať aj poslancom. Ako viete, tak vládna strana Smer v minulom volebnom období, vzhľadom na ich personálne vyprázdnenie, prišli za nami ako za opozíciou a požiadali Petra, aby im pomohol s rómskou reformou alebo aby teda sa stal splnomocnencom vlády pre rómske komunity. Viac ako 3 roky pôsobil ako splnomocnec vlády pre rómske komunity a mnoho vecí sa mu podarilo, len viete, no, keď vám potom viac ako rok minister vnútra Kaliňák, váš priamy nadriadený, ani nezdvíha telefón, ani neodpovedá na SMS-ky a maily, tak veľmi ťažko sa robí rómska reforma, keď nemáte priamu podporu vášho nadriadeného. O Petrovi, čo môžem povedať, tak je to autor mnohých národných a medzinárodných projektov v oblasti vzdelávania a zamestnávania. Aktívny člen medzinárodných tímov, má skúsenosti s rokovaním s eurokomisármi. A bol to práve on, ktorý vyrokoval pre Slovensko 380 miliónov eur, ktoré by sme nemali, lebo jednoducho v Európskej komisii boli zhrození z toho, ako prvá Ficová vláda tieto peniaze rozkradla, ktoré boli určené na riešenie tejto problematiky. Peter svojou váhou, možno osobnosti, argumentami presvedčil Európsku komisiu, aby nám dali druhú šancu. Vybojoval pre Slovensko 380 miliónov eur, potom samozrejme padla, alebo teda skončila vláda. Petra už viac na tomto poste nechceli, ani on teda nemal záujem, keďže priamy nadriadený s ním nekomunikoval. A tých 380 miliónov dnes už pár rokov má správe strana Most a vo veľkom ich rozkráda presne tak isto, ako ich predtým rozkrádalo SNS. Bohužiaľ, vyzerá, že na konci tohto volebného obdobia opäť tie peniaze budú rozkradnuté, opäť nebudú postavené ani len škôlky v tých osadách a opäť tu budeme mať iba deti bez budúcnosti, ktorých výchovu nepodchytíme v základoch. Toto sú teda aj zároveň hlavné témy, s ktorými Peter Polák do Europarlamentu ide. A to je riešenie rómskej problematiky, ktorej sa vyzná. Je to človek, ktorý má teda najväčšie skúsenosti s eurofondami, s čerpaním, komplet aj s nadstavením týchto projektov, keďže to vlastne v tejto pozícii robil. A preto si myslím, že to je veľmi dobrá voľba a som veľmi rád, že pozvanie na kandidátku prijal. Peter, vítaj. Ďakujem. Na čísle 4 našej kandidátky sa nachádza pani Zita Pleštinská, ktorá už europoslankyňou bola. Bola vyhodnotená ako najaktívnejšia europoslankyňa a chvály vtedy sme počuli z každej strany. O to sme radšej,
že prijala pozvanie na kandidátku. Dnes je starostkou obce Chmelnica v okrese Stará Ľubovňa a ňou sa už stala aj predtým, ako sa europoslankyňou v roku 2004 stala. Čiže už bola od roku 2002 starostkou, išla do europarlamentu, keď sa vrátila, tak znova si ľudia za svoju starostku zvolili. Vyštudovala architektúru na Budapešťianskej technickej univerzite, má dlhoročné skúsenosti z pôsobenia v štátnej správe, v samospráve, v miestnej a regionálnej úrovni. Významnou mierou prispela k rozvoju slovensko-poľského pohraničia vybudovaním hraničných mostov, vďaka čomu sa zintenzívnila slovensko-poľská spolupráca, najmä v oblasti cestovného ruchu na Severnom Spiši. Teda, ako som povedal, bola starostkou od roku 2002, od roku 2004 zvolená za poslankyňu Európskeho parlamentu a bola tým pádom pri rôznych významných míľnikoch Slovenska v Európskej únii, ako bol vstup do Schengenu alebo eurozóny. Založila iniciatívu Slovákov v Európskom parlamente po katastrofe alebo teda veternej kalamite v Tatrách, kde na základe toho sa nakoniec v podstate podarilo dostať pre Vysoké Tatry alebo získať 5,7 milióna eur, ktoré schválil Európsky parlament. V rokoch 2010-2012 pôsobila vo funkcii prednostky obvodného úradu v Starej Ľubovni a teda od roku 2014 až doteraz je starostka obce Chmelnica, ktorá si teda obhájila v minuloročných komunálnych voľbách svoj mandát. Je zároveň poslankyňou zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja a tak rodinne je vydatá, má dve deti. V Európskom parlamente sa chce venovať hlavne odburávaniu administratívnych prekážok na vnútornom trhu Európskej únie a vytvorenie férovejšieho podnikateľského prostredia pre malé a stredné podniky v oblasti dopravy a regionálneho rozvoja, najmä transparentnému čerpaniu finančných prostriedkov zo štruktúrnych fondov Európskej únie a jeho zjednodušeniu pre príjmateľov, hlavne pre mestá a obce, s čím má bohaté skúsenosti. Veľmi pekne ďakujem, pani Pleštinská, že ste prijali pozvanie. Teší ma. Číslo 5 je opäť po mojej pravej strane a je to, poviem, malý veľký chlap. Je to Dominik Drdul. Ahoj. A v tomto prípade ide o takú moju srdcovku, lebo priznám sa, že priniesol som Dominika Drdula na náš poslanecký klub, aby sa podrobil takému verejnému vypočutiu. A lebo som ho dlhšiu dobu sledoval a v nemom úžase som sledoval ako človek, ktorý a sa nemôže postaviť na vlastné nohy, pevne na svojich nohách stojí. Je 21-ročný, alebo Dominik má 21 rokov a je študentom 3. ročníka právnickej fakulty Trnavskej univerzity v Trnave, kde aj v súčasnosti teda žije. Z tohto pohľadu môžem povedať, že sme rodáci. Niekoľko rokov sa venuje aktivitám spojených s obhajobou práv osôb so zdravotným postihnutím. Účelom týchto aktivít je systematická pomoc osobám s rôznymi druhmi zdravotného postihnutia. Dlhodobo sa aktívne zúčastňuje odborných konferencií zameraných na témy, ako sú dobrovoľníctvo, šírenie povedomia o zdravotnom postihnutí ako celospoločenskom probléme. V roku 2016 absolvoval tiež stáž v Európskom parlamente na pozícii asistent europoslanca. Od roku 2015 je členom komisie mesta Trnava pre tvorbu komunitného plánu sociálnych služieb mesta na roky 2016 až 2020 pre oblasť ľudí so zdravotným postihnutím. Okrem osôb so zdravotným postihnutím sa venuje aj šíreniu občianskej uvedomelosti, realizoval workshopy na tému extrémizmu spoločnosti na vybraných stredných školách a zapojil sa do života miestnej komunity prostredníctvom koordinovania projektu v rámci participatívneho rozpočtu mesta Trnava. V Európarlamente by chcel riešiť agendu ľudských práv marginalizovaných skupín obyvateľstva a tiež agendu v oblasti nakladania s európskymi prostriedkami. Dominik, veľmi pekne ďakujem, že si toto prizvanie prijal. Sme hrdí na to, že si na našej kandidátke a takisto, že môžeš byť vzorom ako Peter Polák pre ľudí, ktorí sú z tvojej komunity a ktorí veľakrát možno si myslia, že ich jediným poslaním je na veky sa prosiť štátu o nejakú pomoc. Myslím si, že si veľmi dobrým vzorom, že sa dokáže človek aj s postihnutím postaviť na vlastné nohy, nemusí byť zúfalý a nakoniec ako ty, skôr ako v 21 rokoch poznám viaceré tvoje aktivity, kde práve bojuješ za ostatných ľudí so zdravotným postihnutím. Veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie. Eva Horvátová, prepáčte, nemohla prísť. Je to lekárka, poznáte ju z predošlého volebného obdobia za naše hnutie.
bola poslankyňou za naše hnutie, má 44 rokov, 3 deti. Je to profesorka na vysokej škole, vyštudovala lekársku fakultu Univerzity Komenského a pokračovala potom doktorandským štúdiom verejného zdravotníctva. Venuje sa výučbe klinických predmetov na Slovenskej zdravotníckej univerzite, takisto pracuje ako lekárka. Dlhodobo pôsobila na rôznych misiách v rámci projektov profesora Krčmeryho, ktorého teda Slovensko pozná, že to je teda človek, ktorý sa obetoval pre chudobných, chorých a slabých v rámci sveta, založil mnoho kliník. Eva Horvátová bola jednou z jeho vlastne lekárok, ktorá mu pomáhala, hovorím, dlhé roky, aby v zahraničí pôsobila, pomáhala týmto ľuďom po boku Vladimíra Krčmeryho. Hovorí plynulo anglicky, nemecky, čo to taliansky. V rokoch 2012 a 2016 bola poslankyňou za naše hnutie a venovala sa hlavne školskej, zdravotníckej a rozvojovej problematike alebo teda pomoci rozvojovým krajinám. Do Európskeho parlamentu kandiduje s cieľom podporovať zmeny vo fungovaní Európskej únie tak, aby bola stabilným a spravodlivým zoskupením rôznorodých krajín. Za veľmi podstatné považuje jasné presadzovanie záujmov Slovenskej republiky v Európe v spolupráci s ostatnými nám najbližšími krajinami V4. V Európskom parlamente sa chce predovšetkým zaoberať zdravotníckymi a sociálnymi témami, formou a presadzovaniu zdravotníckej prevencie a na európskej úrovni, utečeneckej politike a rozvojovej pomoci. Ďakujeme ti, Eva, aj keď tu s nami nie si, za to, že si pozvanie prijala. Milan Potocký. Milan Potocký je na mieste číslo 7. Milan je občiansky aktivista, novinár a regionálny politik z Humenného, čiže z ďalekého východu našeho slovenského, ale pardon, z Michaloviec a v Humennom pracuje. Dianiu v regiónoch sa ako novinár venuje už viac ako 16 rokov. Pracoval ako redaktor pre denníky Korzár, SME, Noviny Slovenský východ a Humenský Express. Upozorňuje najmä na nehospodárne a netransparentné nakladanie s majetkom samospráv, ale aj na problémy bežných ľudí, podľa mňa obyčajných ľudí. Vo svojich článkoch sa často venoval aj ťažkým osudom nelegálnych migrantov a utečencov, ktorých dlhá cesta za lepším životom do Európskej únie sa skončila priamo na slovensko-ukrajinskej hranici, na vonkajšej hranici Schengenu. Preto veľmi dobre vie, aké je dôležité žiť v krajine a spoločenstve európskych štátov, kde môžeme slobodne cestovať, pracovať a vzdelávať sa. Spolu zakladal občiansku iniciatívu Zemplína a spolu s ďalšími kolegami aktivistami sa mu podarilo zastaviť biznis súkromnej firmy, ktorá chcela zarábať na mestských parkoviskách. V súčasnosti je tiež veľmi dobre známej firmy, o ktorej sa teda po Slovensku veľa napísalo. V súčasnosti je tiež krajským poslancom Košického samosprávneho kraja za okres Michalovce a zároveň aj poslancom mestského zastupiteľstva v Michalovciach. Má 43 rokov, ženatý, má dve krásne dcerky. Svoje dlhoročné skúsenosti novinára, aktivistu a regionálneho politika chce využiť aj na pôde Európskeho parlamentu, kde bude klásť dôraz hlavne na rozvoj regiónov, pretože jeho heslo znie rozvinuté regióny, úspešná Európska únia. Ďakujem ti, a že si prijal pozvanie na kandidátku. Ďakujem pekne. Lucia Greškovicová má 29 rokov, pochádza z Košíc, čiže ďalšia východniarka. Pri štúdiách na francúzskom bilingválnom gymnáziu absolvovala viaceré výmenné študijné pobyty, ktoré jej otvorili dvere do iných krajín Európy. Vysokoškolské štúdium absolvovala na Fakulte medzinárodných vzťahov na Ekonomickej univerzite a absolvovala aj odbornú stáž na Ministerstve zdravotníctva v odbore medzinárodných vzťahov a záležitostí Európskej únie, kde sa venovala príprave agendy v odbore zdravotníctvo pre predsedníctvo Slovenska v Rade Európskej únie. Pôsobila ako dobrovoľnička pre UNICEF a bola aktívnou členkou programu Erasmus Plus na Ekonomickej univerzite. Plynulo hovorí francúzsky, anglicky, dohovorí sa aj španielsky. V súčasnosti pracuje ako asistentka poslankyne so zdravotným postihnutím, ktorú v našom poslaneckom klube máme, Silvie Šazát, a pomáha jej riešiť problémy so zdravotným postihnutím. V Európskom parlamente chce bojovať za práva, dôstojné životné podmienky a začlenenie najzraniteľnejších osôb do spoločnosti. Lucia, veľmi pekne ďakujem, že si prijala pozvanie. Sme radi, že ťa máme na kandidátke. Igor Dušenka je niekde tu za mnou. Peťo. Igor, nech sa páči. Igor Dušenka pochádza z Bardejova, čiže opäť východňar, a že na východe nič nie je.
Má 31 rokov a už takmer 5 rokov pôsobí v našom legislatívnom tíme, teda Hnutia obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, kde sa venuje tvorbe zákonov. Keďže sme hnutie, ktoré tých zákonov predkladá najviac zo všetkých poslaneckých klubov v rámci parlamentu, práce má evidentne dosť, ale evidentne ho to ani nepostihlo, alebo sa to na ňom neprejavilo, stále sa usmieva. Okrem toho pripravuje aj interpelácia či stanoviska k návrhom zákonom predložených do Národnej rady. Okrem štúdia na právnickej fakulte Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici absolvoval aj zahraničné študijné pobyty v Sydney či v Ljubljane. Ovláda plynule anglicky a dohovorí sa aj francúzsky. Dva jazyky komunikačné v Európskom parlamente. Po ukončení štúdií pôsobil v advokácii a neskôr pracoval na úrade na ochranu osobných údajov, kde sa venoval aj tvorbe európskej legislatívy v oblasti ochrany osobných údajov. S občianskym združením Pomoc obetia násilia sa usilovalo čo najúplnejšiu transpozíciu smernice Európskeho parlamentu a Rady EÚ o ochrane obetí trestných činov. V rámci odbornej stáže v Európskom parlamente sa pravidelne zúčastňoval zasadnutí výborov, na ktoré pripravoval podklady. V Európskom parlamente chce aktívne presadzovať najmä opatrenia namierené proti korupcii a proti zneužívaniu prostriedkov z eurofondov. Okrem toho sa chce venovať aj problematike vyrovnávania životnej úrovne v jednotlivých regiónoch Európskej únie, nástrojom na podporu mladých rodín a ochrane súkromia a s tým súvisiacim bojom proti kyberšikane. Ďakujeme, Igor, že si prijal pozvanie. Sme hrdí, že si medzi nami. Nech sa páči. Dušan Šándor, ten bohužiaľ tiež sa nemohol dostaviť pri 13 ľuďoch alebo 14 ľuďoch, sa nedá úplne dohodnúť jeden termín, vzhľadom na to teda, že aj pracuje v Európskej komisii. Dušan Šándor má 47 rokov, žije v Pezinku, vyštudoval geodéziu, kartografiu a tiež Ústav medzinárodných vzťahov a aproximácie práva na právnickej fakulte v Bratislave. V súčasnosti pracuje ako poradca analytik pre výskum a inovácie v Európskej komisii a v podstate pracuje dlhodobo v Európskej komisii. Donedávna dlhodobo pôsobil ako diplomat na stálom zastúpení Slovenskej republiky pri Európskej únie v Bruseli. Má bohaté skúsenosti v slovenských a európskych inštitúciách, kde pôsobil na rôznych vedúcich pozíciách. Plynulo ovláda angličtinu, francúzštinu, ruštinu a dohovorí sa nemecky, poľsky a holandsky. Je otec dvoch detí. Čiže keď to spočítame, okrem slovenčiny ovláda 6 jazykov. Sme radi, Dušan, aj keď tu nie ste medzi nami, že prijal pozvanie. Lucia Renerová je tu. Vítam vás. Na začiatok teda chcem povedať, že dali sme ponuku aj hnutiu Zmena z dola Jána Budaja a toto hnutie nominovalo práve Luciu Renerovú na našu kandidátku. Lucia Renerová je Košičanka, zase východ, má dve deti, vyštudovala ekonómiu, od malička sa zaujímala o cudzie jazyky, preto celý život pracuje ako prekladateľka a tlmočníčka. Prekladala a tlmočila pre množstvo subjektov na Slovensku vlastne akreditáciu tlmočničky pre inštitúcie Európskej únie, pre ktoré pracuje od vstupu Slovenska do EÚ od roku 2004, takže už 15. rok. V Bruseli dobre pozná legislatívne procesy, spôsob fungovania či administratívu a to je jej veľkou výhodou. Kandiduje preto, lebo nie je spokojná s vývojom situácie na Slovensku, vadí jej rozkrádanie, finančné podvody s eurofondami a plnodotáciami. Ako žena by tiež rada videla viac žien v politike. V Európarlamente by rada pracovala vo výbore pre regionálny rozvoj, vo výbore, ktorý vznikol po vražde Jana Kuciaka na vyšetrovanie daňových podvodov a tiež vo výbore pre práva žien a rodovú rovnosť. Pani Renerová, vítam vás na našej kandidátke. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Pavol Jusko. Kde som ho videl? Je 54-ročný vysokoškolský pedagog, stál pri vzniku slovenskej diplomácie a pracoval na diplomatickom protokole odbore európskej integrácie u hlavného vyjednávača Slovenskej republiky pre vstup do Európskej únie. Na odbore európskej integrácie, neskôr na odbore hlavného vyjednávača, pripravoval strategické dokumenty pre naše približovanie a vstup do Európskej únie. Pracoval tiež ako riaditeľ výboru pre medzinárodné vzťahy. Pôsobil aj na úrade vlády na odbore európskej integrácie vo funkcii národného koordinátora trvalo udržateľného rozvoja. Bol tiež manažérom monitorovania štrukturálnych fondov operačného programu zdravotníctvo a vzdelávanie a spolu s Belgičanmi založil Belgicko-Slovenskú obchodnú komoru na podporu vzájomných obchodných vzťahov, kde bol zvolený za prezidenta a neskôr za riaditeľa komory. Dnes prednáša na belgických vzdelávacích inštitúciách diplomatický protokol a problematiku európskeho práva.
Žije v Bratislavskom Ružinove, je občianskym aktivistom. V minulom volebnom období bol poslancom mestského zastupiteľstva Bratislava Ružinov za naše hnutie Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti a pričinil sa o vznik dopravnej komisie, vďaka ktorej sa v Ružinove naštartovala parkovacia politika. Pavol Jusko vyučuje diplomáciu, takže možno aj mne trošku diplomácie by niekedy mohol dať nejaké kurzy, tej slovenskej, tej európskej asi nie, ale to už je teda potom taký ten náš osobný problém. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie a že ste opäť na našej kandidátke. Eva Ivanovová nemohla prísť kvôli materským povinnostiam, je na čísle 13 našej kandidátke, čiže predposledná v poradí. Má 39 rokov, je z Prievidze, vyštudovala odbor ľudské zdroje a personálny manažment na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčíne a počas štúdia absolvovala viacero pracovných pobytov v zahraničí. Eva ekonomka má pracovné skúsenosti v súkromnom aj verejnom sektore, kde pôsobila v oblasti financií a tiež v oblasti služieb. Je vydatá, má jedno dieťa. V Európskom parlamente by chcela sa venovať najmä sociálnej oblasti a tiež otázke hospodárneho narábania s eurofondami. Verí, že na to, aby sa veci zlepšili, stačí používať zdravý sedliacky rozum, čo je v podstate aj také nepísané heslo nášho poslaneckého klubu alebo nášho hnutia. Veľa vecí už je vymyslených, zbytočne ich vymýšľame, keď stačí si možno niektoré dobré riešenie len odkopírovať zo zahraničia. Čo ďakujeme pani Ivanovová, že ste na našej kandidátke. A posledný z kandidátov stojí po mojej ľavej ruke. Niekedy na našich tlačových konferenciách stojí po mojej pravej ruke, lebo teda je to hovorca nášho hnutia a teda človek, ktorý niekoľko rokov pre naše hnutie aj dobrovoľne pracoval. V poslednej teda dobe je už aj priamo našim zamestnancom. Matúš Bystriansky pochádza z obce Dolná Strehová v okrese Veľký Krčíš. Má 24 rokov, vyštudoval žurnalistiku na Filozofickej fakulte Katolíckej univerzity v Ružomberku. Na svojej fakulte pôsobil ako akademický senátor a zastupoval ju ako delegát v študentskej rade vysokých škôl. Istý čas pôsobil v školskom rádiu Plus ako moderátor a tiež športovej redakcii denníka N na pozícii editora športového spravodajstva. V súčasnosti pracuje ako hovorca, mediálny poradca hnutia Olano a popri zamestnaní sa venuje občianskému aktivizmu vo svojom okolí. Od mládežnických čias je prispievateľom do miestnych a regionálnych novín, pričom sa vo svojich článkoch venuje všeobecným témam. Ovláda anglický a nemecký jazyk. V Europarlamente chce ako poslanec dohľadať na spravodlivé rozdeľovanie eurofondov a zároveň dopomôcť k odbúraniu byrokracie pri ich čerpaní. Keďže je jedný z najmladších kandidátov do Európskeho parlamentu, chce sa venovať najmä podpore európskych programov pre študentov a mladých ľudí. Ďakujem pekne, Matúš, že si s nami na kandidátke. Toto sú ľudia z našej kandidátky a dovolte, možno aby som teda aspoň niektorých z nich zavolal, aby povedali svoje pocity, svoje motivácie a prečo sa rozhodli prijať toto pozvanie. Čiže číslo 2 na kandidátke, Michal Šipoš. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja chcem povedať ľuďom na Slovensku, ktorí pozerajú túto tlačovú konferenciu a predstaviť im našu víziu a taktiež naše priority vo voľbách do Európskeho parlamentu. Hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti podporuje proeurópske smerovanie Slovenskej republiky. Presadzujeme však eurorealizmus, tak ako spomínal Igor Matovič. Viaceré politické strany na Slovensku zastávajú extrémistické postoje, ktoré chcú zničiť a rozbiť náš spoločný európsky dom. Naopak, niektoré chcú neprimerane posilňovať právomoci Európskej únie a presadzujú hlbokú integráciu, hraničiacu so stratou národnej suverenity. Oba extrémy by Slovensko výrazne poškodili. Preto našou víziou je bezpečná a prosperujúca únia, náš spoločný európsky dom, v ktorom budú platiť jasné pravidlá a úcta k národnej suverenite členských štátov. Naše hnutie má k Európskej únii vyváženú pozíciu, pričom si uvedomujeme jednoznačné ekonomické, bezpečnostné, sociálne a iné výhody vyplývajúce z členstva v únii. Ale upozorňujeme na problematické oblasti, ktoré sú pre národné záujmy Slovenska nevýhodné či dokonca škodlivé. Naším cieľom je priniesť odbornosť, ktorá bude presadzovať národné záujmy, ochraňovať naše kresťanské kultúrne hodnoty, ale tiež znižovať byrokraciu, zjednodušovať pravidlá a pomôcť lepšie využívať eurofondy a iné podporné politiky Európskej únie.
Naše priority vo voľbách do Európskeho parlamentu je ich 8, prečítam vám ich postupne. Poprvé, obnovenie dôvery v náš spoločný európsky projekt, náš spoločný európsky dom. Po druhé, spolupráca v boji proti korupcii a daňovým únikom, zachovanie slobody pohybu tovarov a osôb, no budeme presadzovať prísnu kontrolu migračných tokov do Európy. Ďalší bod, vyššia životná úroveň aj vďaka spravodlivejším eurofondom. Podpora rodiny, zdravia a vzdelávania ako pilierov prosperity. Úspešná budúcnosť spoločnej meny. Zahraničná politika na základoch slobody, demokracie a kresťanskej kultúry. A posledný bod, bezpečná a obranyschopná Európa. Ďakujem veľmi pekne. Poprosil by som Peťa Poláka ako číslo 3 na našej kandidátke. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. V úvode chcem povedať to, že hlásim sa k názoru, ktorý vyslovil Igor Matovič, že naozaj veľký problém nastal v Európe s migračnou vlnou vtedy, keď Spojené štáty začali atakovať v podstate africké krajiny a začali teda atakovať tretí svet. Hrozba nášho európskeho domu však nie je teda len v Spojených štátoch amerických, ale túto hrozbu máme v podstate aj priamo v našom dome. Ľudia s baganžami dlhodobo pochodujú proti demokratickým pilierom s cieľom zbúrať náš európsky dom a postaviť si svoj vlastný. Rovnako aj extrémisti zo Slovenska chcú napochodovať do Europarlamentu, nie aby budovali, ale aby búrali. Európa má svoje skúsenosti s fašistami. Výsledkom ich ťaženia počas druhej svetovej vojny bola najväčšia katastrofa v dejinách nielen Európy, ale celého ľudstva. To, čo chceli presadiť, nebol mier, sloboda, pokoj, ale diktát, teror a vojna. Takmer sa im to podarilo, lebo väčšina mlčala. Preto dnes nemôžeme byť ticho a ja nechcem byť ticho. Nemôžeme nechať pochodovať extrémistov, fašistov zo Slovenska, ale aj z ďalších európskych krajín s jediným cieľom, aby zbúrali náš spoločný európsky dom, ktorý sa budoval našimi predkami niekoľko desaťročí. Extrémisti ho dlhodobo tehličku po tehličke búrajú, len kvôli tomu je, že väčšia časť ľudstva v Európe mlčala. Príkladom toho je Brexit. Kandidujeme do Europarlamentu kvôli tomu, aby sme pomohli zachrániť pokoj, stabilitu a bezpečnosť v našom spoločnom dome. Kandidujeme kvôli tomu, aby sme v Európskom dome, aby v Európskom dome bolo čo najviac ľudí, ktorí chcú Európsky dom budovať a nie búrať. Chceme chrániť záujmy Slovenska. Všetci sa tu musíme cítiť bezpečne, žiť v pokoji a v prosperite, jeden vedľa druhého. A poprosím Dominika, ten chcel povedať pár slov za ostatných kandidátov, ktorých sme na kandidátku dali, aby dostal slovo. Ďakujem veľmi pekne. Tak z tohto miesta by som chcel v prvom rade veľmi pekne poďakovať hnutiu Olano, že sme teda dostali príležitosť a ponuku napriek tomu, že viacerí z nás predtým nikdy s hnutím Olano nespolupracovali. Budeme sa snažiť túto ponuku nezneužiť, túto dôveru nesklamať a urobiť možno v prípade nášho zvolenia niektorých z nás najlepšie, čo bude v našich silách, aby sme zužitkovali dôveru, ktorú nám ľudia dajú. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem pekne a dovolte ešte k tej samotnej tvorbe kandidátke by som povedal, že sami ste videli, aj som to priznal, že niektorí z ľudí, ktorí tu sú, tak sú našimi veľmi blízkymi spolupracovníkmi, čiže pre našich voličov, chcem povedať, sú to ľudia, ktorí sú dlhé roky lojálni, dlhé roky robili pre nás dobrovoľne činnosť, čiže to je vidieť, že sú to takí, poviem, že srdciari ich nazývame, že jednoducho to hnutie majú tak trošku pri srdiečku a dlhodobo mu držia palce. Zároveň sme ale nechceli byť, tak sa správajú politické strany, že komplet celú kandidátku obsadia, tak ako sa hovorí, že našimi ľuďmi. Čiže na našej kandidátke väčšina ľudí, ktorí s nami nespolupracovali, ale sme ich oslovili, lebo ich považujeme za skvelých, dobrých odborníkov a chceli sme, aby spoločne na tú kandidátku sme sa mohli s nimi postaviť a chceli sme im takýmto spôsobom dať priestor. V podstate je to isté, ako robíme aj v národných voľbách, že vždy sa snažíme otvoriť priestor novej krvi, aby sme sa nezakomplexovali alebo neuzavreli do nejakej bubliny a mysleli si, že iba my sme tí jediní, ktorí máme právo potom znova kandidovať a iba naši ľudia. Nie, my vždy otvárame naše kandidátky alebo kandidátky aj ľuďom mimo našeho hnutia, aby ten priestor dostali a v podstate takto aj vznikla väčšina našeho poslaneckého klubu v Národnej rade.